Pavol Dobšinský, Prostonárodné slovenské povesti. Zvezok druhý. Zlatovláska. Podal a rozpráva doktor Gustav Reus. Bol raz jeden veľmi, ale veľmi chudobný kováč. Voľa kedy sa aj dobre mal, ale čože, keď remeslo zaseklo sa mu, časy prišli zlé, žena a drobné deti pýtali len jesť vyšiel celkom na mizinu, že už ani na celom bydle nemal iba sedem grajciarov. A vyhľadované, vyziabnuté deti ešte len teraz počali mravčať, že by oni jedli. Osanoval sa a poď. Kúpil si za tých ostatných sedem grajciarov povrázok, že vola kde v hore, zaň sa zavesí. Príde do tej hory, vyhľadá si miesto a zahadzuje ten povrázok na mocnú halu z vysokého stromu, aby ho to zdržalo. V tom, kde sa vezme, tu sa vezme jedna čierna panička a odhovára ho, aby nevešal sa, že to hriech, aj mrzko, že je. Zarazil sa milý kováč, keď tu tak nič po nič objavila sa mu tá panička a pobral sa ďalej len čo niekoľko krokov urobil, zase sa oželel a zahadzoval už povrázok na halus. Ako by z neba bola spadla, zasa tu tá panička. Odhovárala ho. Pokrútil hlavou. Videlo sa mu to i tak, i netak. Ale teda nezahodil ten povrázok a zostal tam ako prikovaný. Keď panička zmizla, jemu zase len celá jeho bieda postavila sa pred oči i veru, pripravil povrázok na halus, že si ho už zakosíli okolo hrdla a odvisne z neho. Panička postavila sa už teraz pred neho samého a rečie mu. Nevešaj sa, kováč. Nevešaj. Spomôžem ti v biede. Dám ti bohatstva, koľko len chceš. Len či mi slúbiš, o čom dosial doma nevieš. Hej, Nuž, čože to môže byť, o čom by som v mojom pustom dome nevedel? To bude, ak iste, dáka pletka. Hútal si kováč a prislúbil paničke, čo žiadala, len či ho z biedy vypomôže. Hneď mu nasypala peňazí a zlata plnú kapsu. Tu máš, povedá, čo som ti slúbila. A preto, čo si mi neslúbil, prídem si o sedem rokov v tom zmizla, ako by jej ani nebolo bývalo, a kováč, obohatený, pratal sa domov. Celý vytešený prišiel a rozložil bohatstvo po stole. Tu radosť nad radosti. Milá žena len tak usmievala sa na ten cingblink a bežala hneď jedenia nakúpiť. Vyhľadované deti skákali od radosti a chválili sa, ako najedli sa až po hrdlo. Ale tu už potom prišla reč aj na to, ako otec k tomu bohatstvu prišiel. Pletka, nestojí ani za spomenutia, hovoril Kováč. Slúbil som len to, o čom dosial doma neviem. Niet vypovedanej veci, ako na to slovo žena prelakla sa. Lebo cítila sa. A len čo bola občula, dieťa pod srdcom. No, veď si mi urobil. Rečie mu. Veď si ty vlastné dieťa zapredal skôr, ako narodilo sa. Zľakol sa aj kováč. Ale čo bolo robiť? Slovo dal. Od slova už teraz nemohol. Dobre. Kováčka onedlho porodila krásne, utešené dievčatko so zlatými vlasmi na hlave, a so zlatou hviezdou na čele. Prečo ho nik inak ani nepozvali, len zlatovláska. Ako najlepšie mohli, tak opatrovali a vychovávali si ju rodičia. Iba vtedy im vždy volač srdce stíslo, keď si na to pomysleli, že je ani ich, ani nie ich. O sedem rokov, na minútku, na tú hodinu, ako sa narodila, zahurtoval čierny koč pod kováčovými oblokmi a skoča. Čierna panička vystúpila. Kováčovi nač prišla oznámila a to dievča k sebe do koča posadila. S plačom a horekovaním vyprevádzali ich všetci domáci až po cinter. Chceli ešte aj ďalej ísť, ale im tá panička nedovolila, lebo že im vraj porobí. Nariekajúci vrátili sa domov a smútili za utešeným dievčaťom, ako by ho viac ani vidieť nemali. Čierna panička a to utešené zlatovlasé dievčatko leteli na tom čiernom koči pustými poľami, hustými horami, až na ostatok v jednom krásnom veľkom zámku zastali. Panička pekné dievčatko voviedla do zámku, povodila ho po 99 izbách a potom takto k nemu preriekla. Ty? Tu budeš, dievka moja, prebývať. Týchto 99 izieb mi budeš opatrovať a riadiť. Máš kde prechodiť sa po nich po všetkých a bývať, v ktorej sa ti zapáči. Ale že mi tam do tej istej izby ani nenakukni. Lebo zle pochodíš. O sedem rokov vidíme sa zase. Do tých čias. Dobre sa maj. Ako to vyriekla zmizla. Za celých sedem rokov nebolo o nej ani chýru, ani slichu. A za tých celých sedem rokov prebývala si naša zlatovláska v tom zámku pokojne. Prechádzala sa po 99 izbách, vymetala, riadila a čistila ich, že všetko v nich ligotalo sa ako len to zlato. Ale do tej stej ani nenakukla – treba ju to vždy pomrzievalo. A tu, i tu, jej nedalo spať. Keď sedem rokov prešlo, vrátila sa panička. No, či si do tej ostatnej izby nenakúkla? Spýtala sa Zlatovlásky a Zlatovláska odpovedala, že nie. Panička bola spokojná, lebo vedela, že Zlatovláska tú ostatnú izbu naozaj nevidela. Potom jej za zlento to isté naložila a na sedem rokov skápala. Prechodí sa naša zlatovláska po 99 utešených svetliciach, prechodí sa a riadi ich, aby boli čisté, jak tie zrkadlá. Rok za rokom míňa sa jej ako vo sne. Raz už pri konci týchto sedem rokov, ako tak prechodí sa a myslí si, ako ju panička za krásne svetlice pochváli, počuje utešenú hudbu, ktorá vyhrávala v tej ostatnej izbe. Ako srnka si poskočila a bola už tam pri dverách. A hudba ešte len teraz milo utešenie zaznela. Pritlačila kľúčku a šuch, už bola tam dnu. V tej stej izbe sedeli za stolom dvanácti ľudia zakliaty. Sedeli práve tak, ako boli si zasadali vtedy, keď ich tam zakliali. Za dvermi stál ešte jeden a ten ku láske preriekol. Zlatovláska, pre prevečného boha, nevíjav, že ty, čo si teraz v tejto izbe videla a čo by tá panička s tebou robila, taj i dohrdla, lebo ak len slovo mukneš, na večné veky i sama nešťastná budeš, i my tu zakliaty ostaneme. S tým všetko znemelo, a zlatovláska zjašená a nastráchaná vybehla von. A tu ti ani nezbadala, iba keď čierna panička postavila sa pred ňou a táto už vopred vedela, že zlatovláska tú ostatnú izbu videla. Iba jej prstom pohrozila a riekla. Zlatovláska? Čože si to urobila? Veď si ty do tej stej izby nazrela. Povedz teraz, čo si tam videla? Ale milá zlatovláska, že nič a nič tajila do hrdla. Keď po dobrodky nešlo, hrozila jej panička i tak i tak, ale zlatovláska len tajila a tajila. Na ostatok povietá panička: "Ak mi nepovieš, čo si videla v tej izbe, hodím ťa do studne a nemou ostaneš." I veru hodila ju do hlbokej studne a tak jej porobila, že nemohla zhovárať sa s nikým inším na svete, len s čiernou paničkou. Keď Zlatovláska trochu spametala sa v tej studni, našla sa tam na piesočine a div popod zem ukázal sa jej akýsi priechod. Šla za tým priechodom, až vyšla pekne na jednu utešenú lúku. Potom tam na tej lúke ostala, jahodami a korienkami živila sa. A tá čierna panna aj tam častejšie ukázala sa jej a zavše ju len prosila, aby vyjavila, čo v tej ostatnej izbe videla. Ale zlatovláska nikdy nič nepovedala. V tom vidieku, kde bola tá lúka, poloval raz mladý kráľ a ako tak poloval, prišiel až na lúku a našiel tam krásnu zlatovlásku na pažiti uloženú spať. Díval sa na ňu, díval a nemohol sa prenadiviť, kde vziať sa mohla tam taká nevýdaná krása. A čím viac divil sa a díval, tým väčšmi páčila sa mu, až na ostatok umienil si, že ju zobudí. Domov dovedie a za ženu vezme, čo by priam, čo ľudia na to hovorili i zobudí ju potichu a opituje sa jej, kto je, odkiaľ je. Ale ona nič povedať nemohla. Myslel si, že to len čo nalakala sa ho, alebo že ostýcha sa ho a preto len ďalej vyspytúval sa a opýtal sa jej, že či by nešla s ním na jeho zámok. Na toto už aspoň hlavou pokývala, že nedbá. Vzal si ju teda mladý kráľ na svoj zámok, dal ju pekne poobliekať a kam si čosi, ako bol umienil si, aj zosobášil sa s ňou. Zlatovláska ešte ani potom hovoriť nemohla, ale mladý kráľ ju aj tak rád mal a žil s ňou šťastne a pokojne. Asi o rok blížila sa k pôrodu a tu ona akoby nič dobrého netušila. Len zarmúcovala sa a zarmúcovala sa deň po deň. Deň pôrodu jej prišiel a ona porodila utešeného chlapca so zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele. K tomu bol radšej ako kráľ. Hneď dal všetkých okolitých pánov zavolať na hostinu, aby radovali sa s ním. Ale veru jeho veľká radosť obrátila sa na veľký zármutok. A to ako? Poviem vám, v noci zjavila sa zlatovláske čierna panička zase, a začala jej hroziť, že ak nevyjaví, čo v tej ostatnej izbe videla, zlatovláskeho chlapca jej zadrhne. Zlatovlásku prejal mráz, že striasla sa po celom tele ako osika, ale močala. Ešte aj sama pri tom zle pochodíš, zahrážala sa jej panička. Ale zlatovláska ani slovo. Tu panička utešeného chlapca zaškrtila, zlatovláske ústa krvou pomazala a zmizla. Nie vypovedanej veci, ako polakali sa všetci, keď ráno chlapca mŕtvého našli. Kráľ iba zbledol i od i od žialu. Hľadali potom po celom zámku a prísne dozvedali sa na všetky strany, kto by to bol mohol urobiť, ale dozvedieť sa nemohli o ničom zlatovláska mala ústa krvou pomazané, nuž, veru, začali povrávať, že chlapca nebodaj sama si zadrhla. A ona, nevinná, nemohla preriecť ku svojej obrane ani slova. Druhí ju aj na smrť odsudzovali, že si to vraj zaslúžila, ale kráľ prehľadel a prepočúval všetko a žil s ňou ako predtým, pokojne, lebo ju rád mal. O rok za tým prišla zlatovláska zase do pôlohu a porodila dievčatko so zlatými vlasmi na hlave a so zlatou hviezdou na čele. Kráľ zaradoval sa ešte len teraz a aby nestalo sa nešťastie, dal na noc veľkú stráž postaviť do tej izby, kde zlatovláska ležala. Ale to všetko nepomohlo. Lebo tá panička najprv všetkým tak počarila, že ako drevá pospali, a potom postavila sa sama pred zlatovlásku. Vedia, nahľadím sa, hrozila. Či už raz doviem sa, a či nie, čo si v tej ostatnej izbe videla? Vidíš, skapať ti už či tak, či tak. Keď ti teraz dieťa zadrhnem, kráľ ťa dá upáliť. Ale zlatovláska aj na tieto hrozby len ako ten kameň neriekla nič, Čierna panička zadrhla dievčatko. Zlato v láske ústa krvou pomazala a zmizla. Ráno našli dieťa mŕtve a stráž nevedela ani len, či by volač v tej izbe bolo zašuchotalo. Náramne nahneval sa král, že v jeho dvore dejú sa také neprávosti a dal ešte prísnejšie vyhľadúvať, čo ako by bolo mohlo stať sa to, kto by to bol mohol urobiť. Ale s tým k ničomu prísť nemohli. Na veľa začali všetci zjavne hovoriť, že ani nie je možnej veci, aby dieťa inší bol zadrhol ako sama kráľovná, že veď pri nej nebolo nikoho. A hľa, že jej aj ústa krvavé a že veď to čudo nevie ani slova prehovoriť. Takéto reči pohli naposled kráľa k tomu, že zlato v lásku sám na smrť odsúdil. Za mestom mali nešťastnú zlatovlásku spáliť. Už ju boli von vyviedli, už ju aj k stĺpu priviazali, už drevo pod ňou podpaľovali a všetok ľud sa díval na ňu. V tom zahrmí pomedzi ľudstvo čierny koč a pri zlatovláske zastane. Z koča vystúpila tá panička a riekla: Vidíš, že splnilo sa moje slovo. Či tak, či tak, naskazujdeš povedz mi, čo si videla v tej ostatnej izbe na mojom zámku. Ale Zlatovláska mlčala. A čo ako panička do nej dotierala, nechcela vonkoncom vyjaviť ničového nič. Keď už dým a plameňaž k Zlatovláske šíbať začali, vtedy, akoby divom, premenila sa čierna panička a tvár jej obelela. Hneď kázala oheň zaliať, že je Zlatovláska nevinná, a preriekla k nej: Tvoje to i moje šťastie, že neprezradila si sa. Tým si mňa aj tých dvanástich vyslobodila, čo si ich v tej ostatnej izbe videla. Keby si bola vyjavila, bola by si na večné veky zatratila aj seba, aj nás. S tým ani nevedieť ako, ale tie jej vlastné deti oddala jej živé a sama na tom koči zmizla ako vo výchre. V tom okamžení i sama Zlatovláska začala hovoriť a vyrozprávala kráľovi všetko, ako vodilo sa jej od samého počiatku. Kráľ si očiam, ušiam nechcel veriť, ale už to raz bolo tak a nie inak. Nevedel, čo má robiť od radosti, či zlaté deti chytať, či svoju zlatovlásku objímať a prosiť, aby mu len odpustila, že jej i sám toľko strachu narobil. Potom si i ženu i deti zaviedol do zámku a žili si ešte len teraz v pokoji. A to aj s tým jej otcom Kováčom, ktorého potom vyhľadali a s celou rodinou k sebe prijali. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme!